Milionár vojde do banky v New Yorku a povie: potrebujem si požičiať $5000 na svoju dvojtýždňovú cestu do Európy. V banke mu povedia, že potrebujú nejakú záruku. Muž podá kľúče od svojho Ferrari a hovorí: auto je zaparkované pred bankou na ulici. Banka súhlasí s autom ako zárukou. Po podpísaní všetkých papierov dostane muž $5000 a pracovníci sa smejú nad tým, že dal záruku auto v hodnote $500,000 za pôžičku $5000. Bankár zaparkuje auto v podzemnom parkovisku banky. O 2 týždne sa milionár vráti a splatí $5000 a úrok, ktorý vyjde na $16.93 pôžičky. Bankár hovorí: sme veľmi radi, že sme mali s vami obchod. Táto transakcia sa veľmi dobre vydarila, ale sme trochu prekvapení. Prečo by ste si vôbec požičiavali $5000, keď máte také auto? Muž odpovedá: kde inde